Vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z Chorvátska. V tomto videu sa vydáme pozorovať krásy Vranského jazera. Naše putovanie sa začne pri jeho severnom brehu. Vranské jazero je najväčším chorvátskym jazerom a má rozlohu 30 km². Pri ceste okolo brehov sa nám naskytujú prvé výhľady na toto mierne brakické jazero. Vranské jazero sa nachádza necelý meter nad hladinou mora a na niektorých miestach dosahuje hĺbku až 4 metre. Z niektorých miest dovidíme až na brehy Jadranu. Jazero je hniezdiskom pre viac ako 102 druhov vtákov a ročne tu prezimuje vyše 100 000 vtáčich jedincov. Na západnej časti brehov jazera sa nachádzajú malebné olivové háje, vo ktorých možno počuť aj známe stredomorské cikády. A čo by bolo Vranské jazero bez vrany? Už sa blížime na koniec našeho putovania okolo tohoto jazera a ďakujem vám, že ste dopozerali toto video až do konca. A ak sa vám páčilo, budem rád, ak sa prihlásite na odber mojich videí a budete ich zdieľať s ostatnými. Ďakujem a teším sa na vás opäť na budúce.